Vieš ako čítať etiketu na krmive a vďaka tomu zistiť vlastne z čoho je zložené? Poviem ti dva príklady. Na prvom príklade je krmivo, ktoré naozaj obsahuje veľmi vysoké percento mäsa. Na druhom príklade je krmivo, ktoré je zložené z múčky a hneď druhé v poradí je napísané kukurica. V Európskej únii máme zákon, ktorý hovorí, že zloženie musí byť písané v takom poradí, ako veľmi je zastúpená jednotlivá zložka. To znamená, že keď mám na prvom mieste múčku, na druhom kukuricu a až na treťom mieste je ryža, ktorej je 16%, tak zistujem, že vlastne tej kukurice tam je viac ako ryže. A ver mi, že kukurica není pre tvojho psa dobrá strava, práve naopak, strava by mala obsahovať mäso. Prihlás sa na odber môjho kanálu a prinesiem ti ďalšie tipy o tom, ako správne krmiť tvojho psa, alebo, ak chceš, nastavím ti krmenie, keď mi napíšeš na krmivo@doggy.sk.